Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, neprítomná vláda Slovenskej republiky, tomuto sa povie zbabelosť. To, čo tu predvedol teraz, a prepáčte, ja začnem veľmi zostra, Ček Heger, toto tu ešte v parlamente nebolo. Pán poslanec, prosím vás, takýmto spôsobom slušne, urážať Národnú radu Slovenskej republiky. Pán podpredseda Národnej rady, vy máte hájiť Národnú radu Slovenskej republiky. Áno, ale takýmto spôsobom sa vláda k parlamentu správať jednoducho nemôže. Opozícia predložila legitímny návrh na odvolanie Mikulca, ministra vnútra, ktorý spáchal zločin, a k tomu sa dostanem, ktorý oni dneska vyčítajú nám. U ňoho sú jasné dôkazy, kdežto u nás to máte postavené na mafiánoch, udavačoch, kajúcnikoch a neviem kom. On spáchal zločin, že nahliadal do spisov, ukoloval policajného prezidenta, aby mu ukazoval živé prípady a ovplyvňoval trestné konanie. Toto je doslova to, čo dneska vyčítate Robertovi Ficovi, Robertovi Kaliňakovi, nemáte žiadne dôkazy. On to spravil, my ho chceme odvolať, tu sa postaví Heger, nepovie jediné slovo k veci. Jediné slovo k meritu veci, ako ho mám inak nazvať? Toto je predseda vlády Slovenskej republiky. Takýto človek si zaslúži našu úctu. Prepáčte, ale Eduard Heger sa zapíše do dejín ako jedna bábka Matoviča. A toto je jedna tragédia pre celý slovenský národ. To, čo predvedol teraz, je hnus. A vôbec, keď spomína mená, ako sú, že svedkovia svedčia o Robertovi Ficovi. Toto povedal Eduard Heger. Škoda, že nepovedal, akí svedkovia svedčia o Robertovi Ficovi. Viete, akí svedkovia? Andrej Kiska. Andrej Kiska je svedok, ktorý svedčí proti Robertovi Ficovi. Kvôli tomu má ísť teraz Robert Fico do väzby. Lebo bývalý prezident Andrej Kiska, daňový podvodník, ktorý dneska stojí pred súdom, ktorý z duše nenávidí celý smer, z duše nenávidí Roberta Fica, tak to je teraz svedok. To ste mohli mať aspoň trošku fantázie, aspoň nájsť niekoho, kto je trolilinku nezávislý. Ale Kiska? Človek, ktorý je napojený na popradskú mafiu? Tento človek dneska ide sa hrať na toho svedca, ktorý bude žalovať Roberta Fica? To si robíte srandu? Si to len predstavte naopak. Naozaj to stojí za to. Predstavte si, že dneska vládneme my. A ideme zatvárať Mikloša, Dzurindu, Matoviča, Sulíka. A hlavným svedkom bude Robert Fico. Alebo Luboš Blaha. Tomu niekto má veriť? A vyšetrovať to bude Robo Kaliňák. To si len predstavte, lebo dneska toto tu celé spískal váš človek Lipšic. Taká to je dneska situácia. Vy si z tých ľudí robíte srandu. A potom sa postaví Čaputová a povie, nechajme konať nezávislé orgány. No jasné, čo môže byť nezávislejšie ako Lipšic? To je úplná jednotka nezávislosti. Fyzikálna jednotka nezávislosti. Lipšic a svedok Kiska a Vienk. Prosím, zavolajte niekto ešte Dzurindu, Mikloša, aby svedčili proti Robertovi Ficovi. Toto myslíme naozaj vážne? A s týmto sa postaví Heger a toto je celá jeho obhajoba Mikulca? Ja budem hovoriť o tom, čo Mikulec spáchal. On k tomu nepovedal ani meké F a túto scénu koalíciu to vôbec nezaujíma. Oni fungujú ako gang, ale budú mlčať. Však pre Boha, vy dobre viete, že Mikulec už dávno nemal byť ministrom vnútra. Však ste tu z mnohí... Mnohí nie, ale výnimočne aj slušní ľudia, ktorí máte nejakú celoživotný príbeh. Pani Záborská, vy tu ste, že? Toto vám je v poriadku? To, čo tu páchajú títo mafiáni? Pán Gimeš, je toto v poriadku, čo páchajú títo mafiáni? Toto myslíme vážne? Však trošku iba premyšľajme objektívne, nič viac od vás nechceme. Keby sa takéto niečo našlo na našich ľudí, na Roberta Fica, na Roberta Kaliňaka a tak ďalej, že komunikovali s policajným prezidentom, nazerali do spisov, chceli ovplyvňovať živé prípady, tak by sa tu jančili ako Viktorka na splave. Prvá by bola pani Čaputová. Prvá by tu vrieskala, že ako to je, ohrozujeme právny štát a podobne. Dneska sa ona vyvinuje, dneska si ona umýva ruky, ona sa tvári, že však nechajme konať orgány. Orgány na čele s Lipšicom, Hamranom, Hrubalom a všetkými týmito ľuďmi. Igora Matoviča a ďalších. Viete, keď sa hovorí slovo organizovaná zločinecká skupina a myslí za tým politická strana alebo politická vláda alebo zoskupenie, ktoré sa snaží normálny politický zápas viesť s opozíciou alebo s koalíciou, tak ja sa vás pýtam,
Čo je potom táto vláda, ak nie organizovaná zločinecká skupina? Čo je potom Matovič? Čo je potom Lipšic? Čo je potom Heger? Čo je potom Čaputová? Však oni sú vlastne podľa ich vlastnej definície, ktorá sa nachádza v obvinení na Roberta Fica, zločineckou organizovanou skupinou. Až sem sme to dostali. Vy si uvedomujete, pani Zemanová, čo sa stane, keď skončí táto vláda a príde nová vláda? No ja si myslím, že vám veľmi rýchlo prejde ten úsmev, veľmi rýchlo. Budete sa rehliť na Kajetanovi Kičurovi, budete sa rehliť na iných, aby sa potom oni nerehlili na vás. Kto vie, aká príde vláda? Pokiaľ tam bude Robert Fico, ja som presvedčený, že on v srdci revanš nemá. Ale sú aj ľudia, ktorí ten revanš v srdci majú. A ja vás varujem. Všetci do jedného môžete byť obeťou týchto procesov, ktoré ste vy spustili. Varujem vás, pani poslankyňa, varujem vás. Pretože vy momentálne vykopávate takú sekeru v slovenskej spoločnosti, že z toho môžu byť sociálne nepokoje, že z toho môže byť občianska vojna. Vy si to vôbec neuvedomujete? Vy si to vôbec neuvedomujete? Prestaňte po mne húčať, pani Zemanová. Správajte sa ako dáma a nie ako k***a na trhu. Vážení páni, vážené pán dámy. Pán poslanec, už som vás raz upozornil, že sa vyjadrujte slušne. Nezjapte tu po mne, pán poslanec. Prerušujem ma, pani poslankyňa, tak upozorňte, buďte aj klasné. Vy sa na ňu obracate. Ja sa na vás nemám obracať, ako poslanec Národnej rady. Môžete sa na ňu obracať, ale... Ukludnite sa, dobre? A už ukludnite sa vy, hlavne pán poslanec, a buďte slušní. Pripomínam vám paragraf 32, odstavec 2 rokovacieho poriadku. Ak budete naďalej vystupovať neslušne, vykážem vás z rokovacej sály. Môžete pokračovať. Prosím všetkých, aby sa ukludnili. Ma nemá právo prerušovať. Prosím vás, upozornite pani Zemanovú, aby sa upokojila. Môžete ju povedať? Môžete ju povedať? Ukludnite sa, prosím, všetci, pokračujte. Pani predsedajúci, očakávam od vás, že zareagujete na pani Zemanovú, lebo ma prerušuje v mojom prejave. Toto je krásny príklad. Toto je krásny príklad tej dvojakej morálky slobody a solidarity. Si pozrite jeho tvár. Bez mihnutia oka, došiel aj dvorný šašo, nech sa páči. Bez mihnutia oka je schopný tolerovať to, že pani poslankyňa Zemanová porušuje rokovací poriadok a prerušuje ma, ale mňa bude napomínať. Toto je mentalita slobody a solidarity. A títo nás idú zatvárať. Lebo to majú v hlavách. Lebo nedokážu rozmýšľať férovo a spravodlivo. Oni chcú len s krvavými očami zavrieť Roberta Fica a Roberta Kaliňaka a dôvod je jediný. Nenávidia ho. To je to, čo ponúkli slovenskej politike. To je to, čo priniesol Igor Matovič od prvého dňa v slovenskej politiky. Číra nenávisť, číra zloba. Rozoštvávanie slovenskej spoločnosti. A teraz kriminalizácia a opozícia. Sem sa dostávame. My sme na križovatke slovenských dejín, vy si to možno neuvedomujete. Ale tu sa ešte nikdy nestalo, že by opozičného lídra išli strčiť koaličný valec, koaličná väčšina do väzby za to, že povedal pravdu o Andrejovi Kiskovi a pravdu o Igorovi Matovičovi. Pravdu o ich zločinoch. Zamyslite sa nad tým, že keby tú pravdu nepovedal, keď mal informáciu o daňových podvodoch Andreja Kisku a Igora Matoviča. A keby to nepovedal, tak by vlastne kryl zločin. On to musel povedať. Vy máte ako občan občiansku povinnosť povedať, keď sa deje zločin. A za to toho dneska stíhajú. A stíhajú ľudia, ktorí sami mali veľmi škaredú minulosť. Ako je Daniel Lipšic, prepáčte, ja to musím spomenúť. Daniel Lipšic zabil človeka. Koľký z vás tu zabili človeka? Áno, nebolo to úmyselné. Ale takýto človek, dneska gauner a zločinec stojí na čele špeciálnej prokuratúry, ktorá vyšetruje Roberta Fica. Takýto človek dneska žiada o vydanie Roberta Fica na väzobné stíhanie. Viete, úrad špeciálnej prokuratúry to nie je nejaká detská škôlka. To je monokratický orgán. To je jeden kolektívny Lipšic. A tento kolektívny Lipšic dneska žaluje opozičného lídra. A my sa tvárime, že nič sa nedeje. Že to je v poriadku. Tak to má byť, hej? Ja sa len pýtam, pokiaľ príde nová vláda, a opakujem, pokiaľ bude mať chuť pokračovať v tejto istej filozofii, tak všetci do jedného môžete skončiť také isté väzbe. Rozumiete tomu? O tom to tu je dneska. Toto je ohrozenie parlamentného systému, ohrozenie demokracie, ohrozenie opozície ako takej. Ale nie. Vy si myslíte, že keď máte krvavé oči a keď máte dosť nenávisti, tak to prečí všetko.
Budete sa ešte veľmi, veľmi čudovať.